Majstri, ja mám dnes druhé Vianoce, mám neskutočnú radosť a takto v rýchlosti a o krátkosti sa chcem s vami o tomto podeliť. Pozrite, aké prekvapenie ma čakalo, keď som sa dnes vrátil z práce. Proste radosť. Chlapi, v každom jednom z nás je kúsok malého chlapca a ja mám neskutočnú radosť. Takže len takto v rýchlosti. Mikmak zvaračky. Dve Mikmak zvaračky. Od Mostu Fanmik je 5. Redukčný ventil, nie tá slim verzia, ale poriadny, masívny redukčný ventil od Mostu. A nejaké základné príslušenstvo, čiže drôt, malo by to byť 0,8, na to sa pozrieme samozrejme. Nejaké základné príslušenstvo na horák, čiže nejaká hubica, nejaký prievlak. Samozrejme pasta proti roztreku, pre dlhšiu životnosť horákov. Horák, ale na čo som najviac vedavý, Fanmik 202 LCD. Takže máte sa na čo tešiť. Myslím, že vzniknú veľmi zaujímavé a veľmi krásne videjka o týchto zvaračkách. A nadväzujem a predbieham aj k projektu hlavnému tohto ročnému. A teda budem si vyrábať vlastnú braničku, vlastné oplotenie okolo domčeku. Takže máte sa na čo tešiť, držte sa a čau.